Ľudia sú hodne nespokojní, ja si myslím, že u nás a vôbec my, Európania, my si to nedokážeme byť spokojní s tým, čo máme. Ja neviem, keď sa opýtate, to máme také, ja myslím, že my Češi a Slováci to máme spoločne, keď sa opýtate, ako sa máš, tak málo kto mi povie, že o, mám sa fajn, je to všetko OK, je to dobré. Američania to povedia, povedia to aj ja neviem, niekde v Ázii, ale my v Európe to nedokážeme, my sa nikdy nemáme dobré, tak ja si myslím, že to je práve to, taký zázrak, že ja si myslím, že si žijem taký ten život celkom príjemný a samozrejme prichádzajú tak ako v živote. U každého prichádzajú také zostupy, pády, kedy sa cítite úplne spokojný a niekedy, keď sú tam vždy nejaké oblaky, tam prídu nejaké chmári, ale nerieši to až tak a brať to tak, že po tých oblakoch znova to slnko vyjde.